Takúto kapustnicu robievam 2-krát za rok. Raz na Silvestra a raz pár mesiacov predtým, keď sa ja neviem dočkať. Vložte do hrnca údené mäso a zalejte ho približne 4 litrami studenej vody. Ďalej pridajte všetky koreniny okrem mletej papriky. Ja si guľôčky aj bobkový list dávam do sytka na čaj, aby som sa s tým potom nemusela otravovať. Priamo do vody prisypem mrazcu a soľ. Varte na miernom ohni a keď sa vám na povrchu začne tvoriť pena, sytkom ju vyzbierajte. Po pol hodine pridajte sušené huby, premiešajte a varte ďalšiu pol hodinu. Medzi tým si nakrájajte kapustu, pridajte ju do polievky a začnite spracovávať cibulu s plieckom. Na masti si na drobno nakrájanú cibulu opražte do sklovita. Zložte na chvíľu z plameňa a vmiešajte do nej červenú papriku. Na tomto základe na poručom ohni potom dozatiahnujte a restujte nakrájané pliecko. Z polievky vyberte údené mäso bez kosti a dajte bokom trochu vychladnúť. Pridajte do polievky celý obsah panvice. Ak chcete v polievke aj sušené slivky a škvárky, teraz je čas ich pridať. Premiešajte a nechajte ďalej variť. Medzi tým si nakrájajte klobásy. Je si potom na panvici po mäse krátko z prúdka opečte. Z polievky vyberte údené rebrá a nechajte trochu vychladnúť. Medzi tým si nakrájajte vychladnuté údené mäso a pridajte ho späť do polievky. Rebrá si oberte od kosti, mäso nakrájajte a spolu s klobásou ho pridajte do polievky. Cesnak si nakrájajte na plátky alebo na drobno. Pridajte do polievky, ešte 15 minút povarte a následne ochutnajte a v prípade potreby dosolte alebo dokoreňte. Ak všetko chutí ako má, kapustnicu môžete vypnúť a nechať oddychovať do ďalšieho dňa.